Tu. Aj tie knihy, všetko. No. Sem pôjde enchant. A juhu, už iba levely nazbierať máme. No nelovo. Myslím, že toto by malo aj prvé video, v ktorom si oenchantíme nejakú vec a dáme toto povedzme. Takže máme efektívnosť, to je super, to je super. Aha. A tu pôjde vežička. Ja som skoro zabil. Ideme pracovať. No. Ištenem. Zvedí prčať divne, ale no aspoň dačo. Spider X. Ešte také zaujímavosť, nemám tuto. To ste určite už všimli, že nemám ten Optifine. Ja som sa rozhodol, že nebudem točiť ani s Optifineom a stúmený item by som mohol možno točiť, ale nebudem zrejme. Pretože nebudem. Proste sa mi nechce. Dobre, tak budem aj s ním točiť, ale nemyslíte... Bože, ja som začal kopať. No! Čau. No, a ty tam pôjdeš? A pôjdeš. A nemám žiadny iný krompač teraz po ruke, iba ten diamantový a železný. Ale zase som nemusel tým diamantovým kopať. A to som ešte nejaký efektívny. To máme na dvojke, no to nie je bardzo efektívne, ale nevadí. Posledný. Postakom sa tam vyškrabeme. No, aha tu. No dobre, tak to bol to kopať. No, tam už nie. Hopa. Dobre. Ešte by sme si mohli urobiť jednu vec a to... Aha. Dobre, tak sorať. Ele. Tam sa nedá vyliesť, ty kokos. Obama Gangnam Style. Nie sme veľmi talkatív. Hop. No. Gangnam Style. Aj čo to robím, však to musí ísť po všetkých týchto stranách. Takto. Hop. Hej! A necítim sa tu ako v normálnej veži. No už sa cítim, Vysoko je to. Poďme sa dole pozrieť. No, poriadna vežička, pekná.
Keď si predstavíte, že tu iba bolo a teraz tam je až... Mne sa páčia také veže. Oni sa von z stola. Takže to by mohlo byť už ukončenie dnešného dielu, pretože ja už nemám čo robiť. Iba sme si vlastne postavili toto, ukázali sme si nejaké veci a ja sa s vami už rozlúčim, takže zatiaľ čus!